Čiže čaute, vítajte pri novom videu. A teraz je to World of Tanks. A natáčam to aj s mojím kamošom. Čaute. A však sa aj predstav, aspoň meno. Nadík. Jeho meno je Martin. Vpřed! A my už hrá. Počkej, kde si? Zase to ešte prvý. Oh shit! What the fuck? Ty debil. Ty si ma strelil. Ne, priznaj sa. Ne. Jasné. Nagrał ktokolwiek. Sorry. Dobre, akože... Oh shit, myslím. Voda. No, rýchlo. Poškozený pár. Ty si mŕtvý? Už nemůžeme zůstat. WTF? Oni ma videli? Aha. Môže ja to neviem hrať. Čiže čaute. Vítajte pri novom videu. A je tu so mnou aj Paťo, ale ten nemá Skype. A pozdrav do videa, Maťo. Čau. No dobre, čiže už už ideme. Hrám to po niekoľkýkrát. Vždy, keď som to chcel natáčať, som skapal. Tomu nechápem. Že, Maťo, aj ty si skapal potom. No, No, What ale the neviem. hell? Prečo som posledný? Paťo je tretí. Čo? Musíme ho sundať. Ja ho nebudem ochraňovať. Sviňa. Ani ja? Hej, potom sa ťa opýtam, keď dotočíš niečo. A čo? Potom. Poď. Bizón. Hej, pamätáš ešte ten tank, čo som ti ukazoval? Jaký? Ten. Ten malý? Ne, na konci je na konci je tón. Asi. Ty si taký veľký tank oproti mne. Kde, Maťo? Počkaj, ty kde si? Ja som nie za tebou, mne stačí iba jedna rana aj po tebe. Mám ho vylepšený. Ty! Ne, prosím! Počkaj, poďme za Paťom. Áno, však tu je Paťo. Tu je Veď ja idem za ním. Čo? A ja, veď idem za ním. No však je ja. Napíš Paťovi, nech pozdraví do videa. A jako, to som zabudol. Daj enter, Ale daj. on už pozdravil. A videli to? Áno, videli. Tam to bolo v čate. Chat. Chat. Ty čate. Ty more, ty nevieš ani hovoriť. Ale viem, ale jak sa volá ako keby ten spolok a čat? Četa. Četa. Tak v čete to bolo. No, Paťko, čauko, Paťko. Počkaj. On ešte není v hre? Je? Ne, ešte není ako v tanku, ešte neovláda tank. Jaj, no to hej. Ja som zasiahol. Ale nic si mu neubral. A teraz ho idem ja. Hej, vieš čo by bola sranda? Trafím ho, akorát, že ja ho idem trafiť a on bude v tanku a ho zničím. To by bola sranda. A radšej nebudeme, bo ešte zničím. A ja mám asi vylepšený motor, Maťo. Teraz mi zavolal Roman, tak to bude fér života. Martin, priprav sa! Ja som za teba narazil. What the fuck? To ti Minul si mi uberá? život. To ti uberá? Hej. Sorry. Som sa až teraz dozvedel. Budem sa hýbať pomalšie, ďakujem. Prečo není v hre, Paťo? Nie. Prosím, nestrieľaj ty do mňa. Veď ja som delostrež, to budem stať shift a vidím na celú mapu. Idem strieľať, odtiaľ to až niekam. Keby to nebol blbý vlak. Tento je môj. Ne, ten je môj. Ne. Ešte tu není Paťo.
skús na mňa strieľať. No, ja si kvôli nemu náboje nevidím. Tak ja idem po ňoho. On tu ešte není. Kokos, to ma divné. Tak pripraviť 3, 4. Kto ví? Čo, Paťo, tu je? On tu je. Ja mu poškodím pás. Ne, ja som, vieš čo som spravil, ja som do ňa strelil, nerob. No. A mu to minulo život. Myslím, že má poškodený pás. Však áno. Preto sa asi nemôže byť. Ne, on není ešte ani v tanku. No, čiže rany odo mňa neodoberá. Lebo ty nejsi dostal, to stačí jedna rana a je po každom tanku. Pokiaľ to není level 4. Čo je Paťo? Minulo mu to iba kúsok. On tu není ešte v hre, to čo je. Však hovorí, že on to má dáke divné. Ježiš. Že málo. Oni nám zabili 9, my ich 8. No to je pekné, toto. Počuješ ma dobre? Čo? Či ma počuješ dobre? Ja, jasné. Áno, lenže... Už ide aj Paťo. Utekaj. Ide aj Paťo, ide aj Paťo. Tam bol jeden. Ja viem, vidím ho. Ide aj Paťo, utekaj. Jeden hráč. Ja viem, vidím ho na 100. Ne, Paťo. Kokos, kto ma zabil? Ten tank. To je veľmi delstrelectvo. Ne, kokos, to z diaľky nás sundal. Hej, teba? poď pozerať Paťa, že či vyhra. Že dobrý asi minul toľko života. Přišli jsme o rady No to ešte Rona je po ňom. A hovorí, že si oni. Kokos, no tak to je prehra. Zase fail! To není možné. Chápeš to? Ale táto mapa je dobrá. Ani ne, na delstrelectvo je ti to tu na nič. No, tak to hej. A ja viem hrať za delstrelectvo. My už máme len dvoch. Ty si v tej hre? Ty už si tam? Ne? Ty ešte hráš? Áno. Akož to naspäť. Ale akože som ešte v hre. Přišli jsme o No. střelce. Pokusíme se ho zastoupit. Poď už naspäť. Už sme pripravení na boj. Hej? Hej. Ale válka sa ešte neskončila. Už ani jeden. No a? Poď už naspäť. Ale válka sa ešte neskončila. Voldemort ešte nevyhral. Vieš? Voldemort ešte nevyhral. Jak sa píše? Hneď som tu, vydrž. Jasné. Vidíte, všetci ma poznajú. Som super. No, aspoň jedno. Nabíječ je mrtvý. Rychlost válby se snížila. Ježiš, Lukáš, pohni, poď naspäť. Počkaj, ja mu teraz píšem. Hodinu to potrvá. Z našich pásů je poškozen. Paťo? Paťo? Čo? Teda, Lukáš. No. A čo mi asi spraví, keď uvidí to tvoje video, že sme do ňoho strieľali? Nás asi jedenkrát zabíja, alebo sa poští. Ne, už som naspäť, ešte nemôžeme bojovať, lebo neviem, či ich to baví. Chcem si to pozrieť, mi tu píše. Že
Na YouTube, no konečne, ako sa tam volá? Chcem si to pozrieť. Ale mne sa to ešte musí udorovať. Budem ho naťahovať. Ale vážne sa mi to musí ešte napraviť. Dobre. Môžeš mi povedať, kedy to asi vyjde? No, mám tu jedného, ktorý má celkom poškodený pás, ale už jedného dáva. Ale môže sa už vrátiť, pretože už ma to prestalo baviť. No, už poď naspäť. Počkaj, ja aspoň chcem vidieť, že či sme dačo dostali. Získano 42 skúseností. Ale vieš o tom, že tie skúsenosti, keď sme traja v čete, tak to sa nám rozdelí presne na polovičku. Napríklad získame 100 skúseností, tak budeme iba ja a ty, tak dostaneš 50, ty 50 ja. Mne sa to musí Už pomej, Lukáš. To si daj pripraviť. Áno, počkaj. A kedy to ešte vyjde video? Čo? Že kedy asi vyjde video? Dneska? Dneska sa mi ešte... A musí to byť také 30-minútové videjko. A koľko to trvá už? Ja neviem. Povedzme, že napríklad do 17. No, dá sa tak ešte povedať, že môžeme. Alebo do 17:10. Čo ja viem. Ale on mi fakt verí, že to som ja. Hej, ja by som mu to povedal. Dobre, však počkaj chvíľku. Držite sa tu. Kúkaj, kde je Paťo. Ne, túto mapu ja nepoznám. Nové mapy. Ja som prešiel do EU1 a samé nové mapy. Lukáš? Som tu. Že jak som prešiel do EU1, samé nové mapy. Fakt? Hej, napríklad túto step som ešte nikdy nemal. Aspoň myslím, ja sa ešte pozriem, keď začnem hrať. Už hrajete? Už sa hrá? Áno, už sa hrá. Prečo je tak Ja tam ešte nejsom. Keď je modrý, tak to znamená, že zničil vlastného. What? On zničil vlastného. A vieš... Ale potom ty budeš modrý a budú ničiť teba. Ale keď zabiješ niekoho, neviem, asi 7 krát, tak ti to vypne hru na deň. Že tam budeš mať ukázané, že máš účet je zablokovaný do takého dňa a takého času. Keď zabiješ jedného, nič sa nestane. Ja už som Paťa zabil asi 100 krát. Ty si v hre? Ešte ne. Kokos, tebe to prečo nenačítava duchu? To zlepí. Ne! Paťo ma chcel zabiť. Kokos. Počúvaj, však ma tam zabíjať. Hej. Ne! Tak asi preto mi nejde načítať. SOS. Jak sa to robí? AIčko. Môžete mi pomôcť? Sme tu seklo, a tam ešte ani nejsom. Tak máš počítať. Ale vážne. Neviem. No mne sa ako počítač. Iba myška mi ide. Ani tá už poriadne ani ne. No tak chvíľičku. Fér života. No, tak toto som nedal. Sotva sme ho škrábli. No, tu mám ukázané, že Headzer je modrý. Neprorazila. Ja som Ty mŕtvý. si mŕtvý? Vyzerá. What the fuck? Ja som Kto ťa si vážne istý. zabil? Som mŕtvý? Áno, Nevidím, si. vieš. Tak preto mi nejde asi pustiť.
Á, proste zdieľanie by som mohol ja. Ježiši, Maťo, Aj. kvôli mne ťa asi aj zabijú. No, Roman. Omogo, teraz mi to seká ešte viac. No to aspoň. Paťo! Zaboha. Prd vidím, nevadí. Iba sa to načítalo. No, ja idem Zabijem Paťa, viem, že to spravil on. Tak ja neviem. Máš mi potom tu... No, najde mi to. Vypne zdieľanie, What the najde hell, mi to. tam je. Toto asi... What the... Ne, jeden ma už zabije. Zasáhli nám a Koko. hledáme odsud tenhle tank to koupil. Haď, už si mŕtvý. Kokos. Ale tak aspoň dakoho som zabil. Ešte furt natáčaš, hej. Vypni zdieľanie, nejde mi to. Už sa mi to načítalo. No konečne, už tam vidím iba tvoju hlavu. To je len nejaký... To Minecraft. Ježiš. Počuješ ma? Ježich! Jasné. Čo je? Ale počúvaj ma hento, neviem prečo, ale nejak ma hento. Assassin's 4 u Darka nebaví. Iba live streamy. Hej, vieš čo som videl? Že vraj, keď sa tam veľa, že sa tam opiec, si dáš takých 20 pív, čo tam máš, a pôjdeš naspäť na svoju loď, tak tam sa ti začnú tá posadka lietať a loď bude úplne, že pod vodou, tam bude iba taký suchý priestor, jak máš. Aha, tak ja už viem, čo myslíš, to sa stalo Dukeovi. Je mu to, že what? Tak to zmizlo. A potom, že vejem a zase. Že tá loď pôjde dole? No, to bude schovaná a potom zrazu tak chvíľky vyjde hnu. Aha, lebo to sa stalo Dukeovi. To bol fail. Hentoho myslíš, Dušana? Áno, Dušana. Vieš o tom, že chodí ku nám do školy na obedy? What? Duke play games. A bol tam... No, ja musím čakať asi, kým skončí bytosť. Ale ty čo, ty nie si v hre? Ne, oni ťa ešte nezabili. Ne. Ty si ešte živý. Ale ja tam nejsem. Ale ty si živý. Tak ja tam nejsem. No dobre, aspoň obraňuješ základňu. Strieľam? Či ne? Sektor D2. D... Dáme ten 1000 spektr. A ty si aj stav... Ne, to som ja. Došli pustí panko? Ja dám asi strich. Oh my god, to je totálny debil asi. Juchu, dostal som aspoň na čo. Super. Dobre, tak ideme do ďalšieho boja. Dosť Lukáš sme nehrali Far Cry, však? Nechápem. Že dosť sme nehrali spolu Far Cry. Ty debil, to je Far Cry. Čo? To je Far Cry. No, Far Cry. Ja to... Jako nerozumiem ťa. Ja tomu hovorím Far Cry, ako Far Cry. Lukáš? Nie, diváci, on nevie rozprávať, on je taký, to boucha. on je taký myšuvie. Viete asi čo myslím. Čo?
Ježiši, ďalší súbor? Jaj, že sa to primulo. Ďalší súbor? To sa len primul. Dám si AKčko. Lukáš. No čo? Hej, Paťo tu je? Áno, je. A kde? Ty, Tu. Ne, on ide na mňa. On fakt ide na mňa. zero, nie, zero. Jako Paťo je proti vám? Aha. On je s nami, lenže útočí na nás. Paťo, pál, ja strieľam. Ne, ty do mňa nepoň. Ne, do teba, do Paťa. Ono tu ne, klávesnica, kurva. Nepočujete tie strelby však? Ne. Že by vám to nevadilo len tak. Ja si do Paťa radšej nezačínam. Tak, čo? Zautoč sa. Mám mŕtvého radistu, dám mu lekárničku a žije. Ale dostal som to. What the fuck, klávesnica. A som zabudol, jak sa hovorilo na Fight Crate? Ahoj! Samác. Nikomu je Paťo. What the fuck, tá klávesnica. To už hrám ako na PS3, keď je na GTA. Ty vieš hrať? Ako GTAčko na PS3. Táto klávesnica asi fakt bude. Ty už máš PS3? Zabudol som. Ja vlastne, hej, ja som zabudlivý. Lukáš? No. A ty vieš hrať cez multiplayer na plejku? Áno. Je to Ja hej. také Ťažké. ťažké, ale celkom sa dá. Ale prihlásiť sa mi tam nejde. Tebe to nejde. Ne, musel som prihlásiť nejak a nejde mi to. What the fuck, ne. Do mňa strieľaj, kokos. Niečo to máte? Tady končíme. Všichni ven. Tady Vidím, že končíme. chvíľku sestra si chce urobiť nejaké domáce úlohy. Dobre, tak čau. Čau. Čau, je po mne. A čo? No, Ty si ešte tu? Dobre. Počkaj. A opice, čiže jak sa to volá? už to máš, alebo si vypol, tak neviem, či sa ti to dáva. Jak vyplo? No však jasne. Neviem, či máte delostrelectva, ale je hej. Ja ne. Ale Paťo je level 4. Paťo level 4. Ako tank, ja som level. Aj on má delostrelectvo, ale silnejšie. Kukni sa dole a tam Ja viem. naľavo na mňa. Je. To je No to je delostrelec. fakt kúpené, kokos. Také to je silný tank za zlaťáky. Čo? Že to je silný tank za zlaťáky. Ale vieš, to sa keď naštveme Paťa, ten dá jednu ranu dole. No. Lenže ja ho dám jednu. Ty Nie, ne, on má tento sprostý. ale to je silnejší tank odo mňa, od teba, ten ti dá. Leže nepíš ty, ale nejaký iný či tu je. Ja mám taký rýchly tank teraz. Ja dám R-ko a pôjdem sám. Ja mám delostrelectvo, takže ja s Paťom zostanem. Hen čo ti napísal. Ty ne si Slovák. Zamítam. Ja sa idem
Ako sa voláš na YouTube? Daj mňa. Musím ho napísať. Čo je? Ťa počuť dosť slabo. Ani neviem, čo teraz hovoríš. Nič. Aha. Mám tank. Bum. Ja ho trafil, ale nezabil ho to. A nezabili ho to? Ale Ne! to... To som ja, ty kokos, on ma chce asi zabiť. Ja idem ti pomôcť, utekaj. Ale ešte do mňa nestrieľa. Oh shit! Oh, Čo? Ide si po mne. 3, Ne, 2, bum. Veď som ho trafil. To som na ňo strieľal. On po mne pálí. Pomoc. Za nami je zlý. Kam zmizeli? Že kam si myslíš? Je, my sme zavili Sextona. Kde? Sorry. Čo, ja som ho zabil? Ty ne? Áno, ja? Ne, tam je iné meno. Boho. Ach ja. Ja sa nemôžem pohnúť. Oh shit. Ne! Mŕtvy? Ešte ne. Ešte nejsom. Akurát na teba pozerám. Paťo, niečo chyba. Tady už nemůžeme zůstat. Dobre, no pak 3, 4. Tak, čaute. Ja už končím, tak čaute, z tohto videa by to bolo asi tak všetko.